Ahojte priatelia a vítajte pri novom vlogu. A dneska máme piatok. Asi poviete, Jaro, piatok a ty nie si v práci. Áno, dneska nie som v práci. Dneska mám deň voľná, pretože som potreboval niečo vybaviť. A ja to spojím príjemné s užitočným, pretože ako dobre viete, tak piatok je pre moslimov sviatok. No a tu na v Šanghaji práve urgujská komunita robí každý piatok svoj trh, kde predávajú svoje lokálne jedla. Tak sa poďme na to pozrieť. Tak a pokiaľ tam dorazíme, tak nám to ešte kúsok bude trvať, lebo je to nejakých pár minút od metro stanice. A ja nechám dole pod videom popis názov ulice, kde sa tento trh koná. Je to iba každý piatok medzi 10. a 2. hodinou tuším po obede, takže ak by ste boli v Šanghaji, tak určite ho choďte navštíviť, ale len v piatok. Priatelia, a celou podstatou tohto videa je hlavne vám ukázať ten trh, ktorý sa nachádza tu na a v Šanghaji. A keď nezabudnem, tak sa pôjdeme pozrieť aj do jednej mešity tu na a v Šanghaji. No a my sa už nachádzame pred týmto trhom a ja to prehodím do prvej osoby. Takže, a už sme v prvej osobe a ja som si to prehodil takto, aby ste mali lepší výhľad. A tento trh, ja som tu osobne prvýkrát, pretože samozrejme, keď je to len v piatok, tak človek je v práci, ale dneska som to chcel využiť na takýto vlog, aby ste mohli vidieť, ako to vyzerá. Inak ja som prekvapený, očakoval som tu o mnoho viacej ľudí, no ale tak poďme pekne od začiatku. Tak čo je typické pre provinciu Xinjiang sú takéto sušené rôzne druhy ovocia ako orechy, potom hrozienka, tam máte vzadu, mám pocit, že to je, ako sa to volá správne, jujube, hloch alebo nejako takto. No a všeličo rôzne sušené mandarinky. Xinjiang provincia je typická pre tieto veci, ako napríklad aj ďatle, a sú neskutočne chutné. A nájdete tu rôzne produkty tam vzadu, čo je veľmi zaujímavé. A možno niekedy v budúcnu by som niečo kúpil a ešte odskúšal. Ale poďme ďalej, pretože ten trh je veľký. Čo je veľmi populárne pre túto provinciu, je takýto typ chleba, nan, a je to veľmi chutné. Možno ho poznáte, keď ste boli niekde na výlete v arabských krajinách. Ďalej, tu nám môžete vidieť šašlík, alebo ako to nazveme. Priatelia, kľudne si môžete robiť z toho aj srandu, že je to pes a takéto nezmysly. Určite máte na to právo v komentároch, ale pre Urgujcov je typická jahňacina. Tu nám môžete vidieť, ako sa táto jahňacina pripraví a potom sa pečie na grille, a je to veľmi populárne u ľudí, teda u turistov, u Číňanov, a je to typické, pretože sa to predáva na takejto špajle. Ideme ďalej. Tu nám si môžete urobiť takýto prehľad o tomto trhu. Je to sranda, že tu neuzatvoria ulicu, ale beží to všetko na otvorenej ulici, auta, motorky, a vy chodíte pomedzi to hold Čína. Ako môžete vidieť, tu je aj populárne z ich oblasti. Je takáto ryža, a teraz som si istý o tom mese. Je to buď jahňacina alebo baranina, ale je to neskutočne chutné. Vlastne všetko vám pripravia zo čerstvých surovín a je to naozaj zaujímavé. A keby som vám mohol sprostredkovať tú vôňu, tak je to neskutočne krásna vôňa tu na všetkého, a hrajú tu chute. A tu nám môžete opäť vidieť takisto ďalší šašlík. Veľmi typické je to takto ukladať na takýchto paličkách a chutí to v celku fajn. Ak je to opečené, ako môžete vidieť takto na tomto grille, tak tá vôňa je neskutočne fantastická. Niekedy je to s prepáčením doseru, tým korením, pretože majú svoje špecifické korenie. Mne to napríklad osobne nechutí, ja to mám rád obyčajne iba ogrilované, trošku soli a hotovo. Ale to som len ja, Európan s európskou chuťou, že? Ako môžete vidieť, veľmi populárne, ľudia si to tu na fotia, to mesko. A nevyzerá ani zle, priatelia, pravdu povediac, mne sa začínajú zbiehať slinky. Len sa na to podívajte, na to ten kúsok meska. Aj vyzerá luxusne. Vidíte, túto rýžu opäť je veľmi populárna, a veľmi populárne sú aj tieto jogurty.
A sú, veľmi, sú na sladkastú chuť a dokážu tak stlmiť to niečo pikantné. Inak tu môžete vidieť, tu sa niečo varí. Ale tá vôňa je fantastická, priatelia. Ach jaj. Je, to je výborné. To by som si dal teraz. Ale predpokladám, že to je nejaká polievočka. Vidím tam cibulku, nejaké korenie. Riadny hrniec, čo? Na polievku. Fantázia. Hrá to tu neskutočne vôňami. Ďalšou typickou vecou pre ich provinciu sú takéto nudle. Cold noodles alebo studené nudle. Teraz ma nenapadá správny názov a je to fakt chutné. Dáva sa tam kúsok pikantného. A tu nám myslím, že môžete vidieť aj čreva. Sú to čreva? Alebo čo je to? Napíšte mi tu dole do komentárov, ak to poznáte. Tak a ideme ďalej. Nasekané mleté mäsko. Je to nasekané mleté mäso? Áno. Z toho sa niečo bude robiť. A opäť šašlík. Vidíte, veľmi populárna vec. Môžete si tam sadnúť a sa najesť. A vyzerá to... Vyzerá dobre to. Vyzerá to dobre. Priatelia, ja si určite niečo z toho ochutnám, len prebehnem s vami ten trh a sadneme si niekde niečo ochutnať. Tu nám môžete vidieť, populárne z ich oblasti sú aj takéto pirôžky, sú plnené mesom a sú naozaj chutné. No priatelia, baborať, čo je toto? Tu máme nohu z jahňaťa. Priatelia, to vonia neskutočne fantasticky a veľmi dobre, toto tuna. Kto ste vegetarián alebo vegán, ja sa vám ospravedlňujem za tieto zábery. Dúfam, že vás veľmi nepohoršia, ale ja som jedák mesa. Dobre, takže jedna strana tohto trhu tu nakončí. Som trošku prekvapený, že tu majú len toľko stánkov na jednej strane. Dívajte sa, čerstvo práve upečené meso. No, vyzerá to fakt zaujímavo a dobre. Tak. Tak, a vlastne toto sú vlastne tá menšina urgujská tu na v Šanghaji, ktorá žije a každý piatok organizuje tieto trhy. No a môžete vidieť opäť chlebík a mesko. Priatelia, voňa to neskutočne, ja sa už asi opakujem 10-krát, ale je to fakt fantázia. Skončila jedna strana trhu a ja začnem ešte z tamtej strany, tú druhú stranu, tá druhá strana je dlhšia, tak sa poďme pozrieť, čo tu majú. Preskočím to, čo ste už mohli vidieť, teda tie šašlíky, ten chlieb a tú rýžu a skúsim vám nájsť niečo iné na tomto trhu, možno niečo zaujímavé, tak sa poďme na to pozrieť. Takže priatelia, tu som už na tom konci, kde začíname a tu je doslova mesiarstvo, kde si viete zakúpiť rôznu jahňacinu, poviem, a takto bez nejakých chladiakov, ale inak tá jahňacina je tu fantastická. Sem tam viem, že naši známi tu nakupujú, my sme tu osobne ešte nikdy nenakupovali, keďže sme tu prvýkrát, ale vidíte. Takže takto si to viete nakúpiť na tomto trhu. Ešte vidieť nákup opäť pirôžkov a takisto rôzneho druhu chleba. Ide to ako teplé rožky. Ak sa nemýlim, kurčata upečené. Nemám rád sezam na kurčatách. Tuna je to veľká pochutina. Môžete vidieť, sa pripravujú a pečú. No je to zaujímavé. Tuna môžete vidieť prípravu niečoho, čo ani ja nepoznám. Toto je ako cícer alebo niečo takéto. Naozaj zaujímavé. Môžete vidieť takisto sušené ovocie. Rôzne druhy sušeného ovocia, ktoré sa tuna predáva. Ak sa ma opýtate na cenu, priatelia, netuším, nevidím nikde žiadnu cenovku. A takisto opäť naan, chlieb, veľmi populárny a chutný. My ho osobne máme veľmi radi. Ako môžete vidieť, priatelia, tak veľa vecí sa tu na opakuje, ale ja si robím záľusk na túto rýžu s týmto meskom. Takže ešte rýchlo prebehnem trh a začínam byť hladný a idem jesť. Prichádzame k zaujímavej veci. Koláče. Sladké koláče, niečo ako baklava a tu na som asi skončil a sú tu rôzne typy sladkých koláčov. Ja myslím, že aj tu na niečo ešte nakúpim, lebo vyzerá to naozaj veľmi dobre. Opäť ďalšie typy koláčov. Priateľa, ale to vyzerá naozaj luxusne. Toto sa približuje tak trošku našim koláčom, ktoré poznáme my z domu, pretože čínske koláče sú strašne vatové alebo torty aj to. No nechutí mi to a toto vyzerá dobre, priatelia. Tuna ja urobím asi menší nákup. Tak a pomaly sa blížime aj ku koncu
toho trhu. Nie je to nič extra obrovské, ale ak ste tu na prvýkrát, tak si to určite užijete, pretože hrajú tu rôzne vône a chute určite. Tak verím, že by ste si tu vedeli vybrať a ochutnať kuchyňu, Xinjiang kuchyňu alebo urgujskú kuchyňu. Hej, aby ste si nemýlili, tak Xinjiang znamená po čínsky Urgujsko, hej, takže Xinjiang je to tá provincia. Teraz sme už na konci, jedlo, chlieb, sušené ovocie, vyzerá to všetko dobre. Tak priatelia, a ja sa idem vrhnúť na niečo chutné. Takže priatelia, ja som si práve dal ten vývar, ktorý som spomínal, a takisto tú rýžu s tým meskom. No a dokopy som za tieto dve porcie zaplatil 60 juanov, čo je dosť vysoká cena, no ale povedzme si, trh pre turistov určite mi teta prihodila ako Belochovi trošku viacej. V pohode, stáva sa, ale poďme ochutnať to jedlo. Takže priatelia, to prvé jedlo je práve za mnou, inak počet ľudí sa zvýšil medzičasom, je už tu viacej ľudí. Lenže ja tu mám menší problém, priatelia, ja už som sýty a tu ešte toľko dobrých vecí, oni ešte niečo vtlačím do tej šišky. Priatelia, ja som si práve zakúpil tie takéto plnené taštičky alebo pirôžky, ako to nazvem, a chutí to ako lieskové cesto trošku, a v tom je plnené jahňace meso s ich korením a takisto s cibulkou. Je to neskutočne, ale že neskutočne chutné, ale kúpil som si iba jeden kus, pretože ešte si nechávam miesto na nejaký dezert predsa, že? Priatelia, a sladkosti, koláče a všetko možné som nakúpil tu, ale to nie je pre mňa, to je aj pre rodinu domov. Takže priatelia, a s plným žalúdkom sa tu na prechádza lepšie, pretože tie vône hrajú neskutočným spôsobom. A ako môžete vidieť, tak aj počet ľudí sa zvýšil a predsa je to tu trochu rušnejšie, ako keď som prišiel, predsa som tu už trošku dlhšie. No a ako som vám sľúbil na začiatku, tak pôjdeme sa pozrieť aj do mešity, ktorá sa odtiaľto nachádza asi zhruba 5 minút. Takže priatelia, a za mnou môžete vidieť mešitu, ktorá sa nazýva Huxi a je taká tá najznámejšia mešita v Šanghaji. Tak sa poďme pozrieť trošku aj dnuka. Priatelia, a ja sa nachádzam akurát už v tej mešite. Tuna je hlavný vchod do tejto mešity a je zaujímavé sa pohybovať takto v mešite v Číne, pretože sa cítite trošku ako v tom arabskom svete. A ja sa pokúsim nahliadnúť aj trošku dnuka, ale samozrejme, že mám rešpekt a takisto sú tam ľudia, ktorí sa modlia, a preto nebudem tam ani rozprávať. Skúsim urobiť tak maximálne paru záberov. Takže priatelia, a tak ste mohli vidieť aspoň pár krátkych záberov z takejto mešity. Samozrejme, že ja rešpektujem každé náboženstvo a nechcem za každú cenu natáčať ľudí, ktorí sa modlia, je to ich súkromie, je to ich viera, samozrejme. No a ja verím, že vás dnešný vlog zaujal a takisto mohli ste vidieť trošku niečo z tej urgujskej komunity v Šanghaji, a teda tej moslimskej komunity v Šanghaji. A priatelia, ja sa s vami na tomto mieste rozlúčim. Ja vám veľmi pekne ďakujem za zhliadnutie tohto vlogu. Verím, že sa vám páčil. Ak áno, tak dajte tomu like. A kto ste tu prvýkrát, určite nezabudnite kliknúť na gombík odoberaj. No a vidíme sa v ďalšom vlogu. Čaute.